Vy nechcete si dať na seba nejaké šaty? Prečo? Nikomu tým neubližuje. Ja si nemyslím, že toto oblečenie je pre Jakea vhodné. Súhlasím. V tomto by vyzeral dosť smiešne. Mohli by ste mi zavolať Elena? Ešte neprišiel z práce. Vážne? Tak čo tu robíte? Ja tu teraz bývam. Ellen to nespomínal? Nie, nespomínal. Charlie, chcem s tebou hovoriť. Dobre vedieť. Charlie, poď sem. Rada som vás videla, pani Harperová. Čo na ňom pre Boha to dievča vidí? No, nepoznám všetky detaily, pani Harperová. Ale ak nie je zženštený a demoralizovaný úplne, je celkom dobrý milenec. Čo to má znamenať? Vieš, čo sa hovorí? Priemerný muž je ako poľná mulica. Ako stále nebiješ, tak celé dni orie. Dal si sa na farmárčenie? S tebou žartovať. Nechcem byť drzý, ale mám ťa už plné zuby. Dnes som si fajn pokecal s tvojou bývalou. Nemôžeme mať príjemnú večeru.